Vážené predsedníctvo, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som najbližšie minúty venovala tejto udalosti. A ako vždy, ja som to uchopila tak nejako po svojom, čo už je taká moja možno zlá a možno dobrá vlastnosť. A začnem takým úvodom, pretože do tohto bloku prišla na mňa požiadavka na tú kazuistiku. Neviem, ja som si dala naspäť, ešte si nedám naspäť. A teraz, každý, kto ma pozná, viete, že ja roky sa venujem analýzám, venujem sa možno aj trošku publikáciám, kde sa opieram hlavne o medicínu založenú na dôkazoch. A medicína založená na dôkazoch je medicína veľkých čísel. A teraz kazuistika, to je o takom jednom, hej. Pre publikum, záchranárske publikum, je to nesmierne zaujímavé, je to akčné, je to proste zaujímavé. Ale druhý môj pohľad je ten, že ja som sa po nejakých rokoch vrátila do aktívnej služby a ja sa teším z každého nezaujímavého výjazdu. Keď nemusím nič riešiť, je to štandardný výjazd, toho sa teším naozaj. Takže, ako teda uchopiť kazuistiku UHPO? Už mi bolo jasné, že posádky záchrannej službe Košice tam nehrali prim. To znamená hovoriť o priebehu organizácie zásahu, tak ako sme počuli od pani doktorky, nám ako poskytovateľovi, tak nejak morálne som si to tak pridala, že mi neprislúcha. To teda určite budeme počuť niekde inde, tak vybrala som si túto tému z tohto pohľadu, že sa spojím s Úradom pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a pokúsime sa zistiť, lebo my už vlastne z novinových titulkov sme všetci vedeli a vieme, že tam zahynuli 3 mladé dámy. Takže bolo by určite zaujímavé nahradiť diagnózu polytrauma nejakými konkrétnymi zraneniami, ktoré boli fatálne pre tie dámy. No, že tu narazila kosa na kameň, alebo kameň na kosu, už z ktoréhokoľvek pohľadu, vyšetrovanie úradov činných v trestnom konaní stále prebieha a zverejniť tieto informácie o konkrétnych zraneniach nejako mi nebolo umožnené, nebolo to dovolené práve v priebehu toho živého vyšetrovania, a to dokonca ani na edukačné účely. Takže, čo teraz? Tak priamo vedľa mojej stanice, nedaleko, slúžim vám teda v Moldave nad Bodvou, nedaleko Turne nad Bodvou sa udiala veľká vážna dopravná nehoda a kamionista, ktorý pravdepodobne zaspal za volantom, narazil do autobusu. Prvé odhady tejto nehody boli 4 vážne zranení. UHPO alebo nie UHPO. Podľa definície áno. Neskôr sa ukázalo, že boli iba 2 zranení, takže stále som na pochybách. Túto kazuistiku nejako sme s vedením potom preberali a reku, nebudeme prednášať o UHPO v Turni nad Bodvou, lebo vlastne ani nepoužili karty. A mne sa tam nejako začalo niečo už v tomto pozadí mojich kazuistik spájať a ja sa teda podelím o ten môj postreh. Takže čo sa stalo v tom Spiskom podhradí? V regióne Spiš bol 6. apríla, čakali sa 2 veľké udalosti. Jedna bola voľby prezidenta a druhé bolo arcidiecézne stretnutie mládeže s novomenovaným biskupom, myslím, keď si dobre spomínam. Malo sa akcie zúčastniť 1600 mladých ľudí, ktorých mali priviesť na 40 autobusoch. Jeden z nich, ako už vieme z titulkov, sa pohol a pod kolesami skončili 4 ľudia. Tak, nebudem viac prezráďať, respektíve len úplne základné fakty, o ktorých si dovolím povedať, ale zase tak, aby som neubrala tú možnosť referovať o priebehu a organizácii zásahu povolanejším osobám, ako som ja. Takže mohli ste vidieť situačnú správu, respektíve prvé volanie na operačné stredisko, ktoré prijalo Krajské operačné stredisko v Prešove. Len pre rýchlu informáciu, takto sú rozložené posádky v udalosti a takto nejakým spôsobom vlastne boli postupné do posádky aktivované. Tak. Vidíte, nebudem to rozoberať, pretože naozaj to prislúcha iným, ale približne na scénu poprichádzali posádky v takomto poradí. A v takomto poradí teda aj končili. Celý zásah bol ukončený asi 4 hodiny od vyslania prvej posádky. Tak. Niečo predsa na tomto UHPO bolo inak. A toto, že keď sme si teda, neprezerali sme teda detailne tú časovú os, ale posádky viac menej prichádzali postupne a neboli vlastne, ten priebeh udalostí nevyžadoval vytvorenie veliteľských funkcií.
Tak teraz, máme tvoriť tieto pozície, alebo nemusíme? Počuli sme nakoniec aj na predchádzajúcej kazuistike, že nebolo to štandardné UHPO, také, ako sa učí s hniezdom aj so všetkým. Tak teraz čo? Tak, čo sa týka samotného metodiky, také nejaké prvé publikácie o tom, ako by mohla ešte prebiehať vlastne riešenie hromadného nešťastia v tom čase, vychádzali v časopisoch Urgentní medicína. V tých 0. rokoch 20. storočia, 21. Vychádzali aj slovenské a české publikácie na túto tému. Čo je také zaujímavé v tejto doby, strašne sa razilo, že veliteľ zásahu musí byť lekár, dokonca najskúsenejší lekár, ktorý tam príde. A zavedenie triediacich kariet sa robilo v teréne, v poli. Prešlo 8 rokov a v roku 2014 minimálne sa upustilo od triediacich kariet v teréne a nahradili sa páskami. Konečne sa zaviedlo aspoň jednotné značenie kariet tak, aby nedošlo v rámci jednej udalosti tou istou kartou. Dovtedy v metodickom usmernení, pokiaľ kto si pamätá, kto nie je pamätník, tak viete, že to označenie karty bolo A01. Takže na tom istom UHPO sa tým pádom mohli ocitnúť dvaja pacienti A01. Teraz ktorý je ktorý. Takže po 8 rokoch snahy sme dospeli aspoň k tomu, že každá karta je jedinečná a nemôže mať svojho dvojníka v rámci daného miesta a daného času. Tak. Ak prešlo nejakých ďalších... Takže výsledkom celého tohto snaženia je, že u nás existuje nejaké usmernenie, respektíve ani neviem, či to môžeme nazvať usmernenie, ale existujú publikácie, ktoré nám hovoria o tom, ako postupovať a kto sa stáva veliteľom zdravotníckeho zásahu, aké má úlohy, aké úlohy majú velitelia. Jednotliví poskytovatelia si vystvorili checklisty na tieto veliteľské pozície. Čiže my dnes niečo máme, čo by sme mohli nazvať, že je štandard. Aká bola realita z prebehnutých UHPO v kontexte tohto štandardu? Boli naozaj všetky UHPO riešené štandardne? My už teraz vieme, že aj z toho je ostatného, že nie. Tak teraz, čo je tým prvkom, ktorý mi povie, netreba robiť hniezdo? Je nejaký prvok, nejaká črta, nejaká charakteristika, ktorá mi povie, nepoužite karty? Není treba. Ja to dnes neviem. Prirovnám to analógii k farmakoterapii a k výskumu vo farmakoterapii. V 70. rokoch tiež sme tu nejakí pamätníci, keď malo dieťa teplotu, čo sa dávalo? Anopirín 500 mg. Prešli roky, výskum a zistilo sa, to už platí tiež veľmi dávno, že práve deti, a hlavne ak je horúčka spojená s výrozou, je vysoké riziko vzniku Rayovho syndromu, čo všetko viete, že môže byť letálne. Takže zo štandardu, z celej skupiny, sa nám vyňala jedna menšia, pre ktorú štandardný postup neplatí. Výskum ide ďalej, veda a tak ďalej postupuje a progres je nezastaviteľný. A dnes už vieme, že Rayov syndrom môžu dostať aj dospelí. Myslím, že sa to netýka Slovensku, dneska na Slovensku asi nikto na horúčku neberie anopirín, ale asi by som ho nebrala. Dobre, takže čo s UHPO? Čo s riešením UHPO? Máme štandard a na Slovensku videli ste, ja som vybrala len naozaj niektoré UHPO, no ich bolo určite viac. O všetkých sme počuli. Všetky boli zreferované v podobe kazuistiky. Čiže my máme nejakú empíriu, máme skúsenosti. Vieme urobiť prienik medzi nimi? Vieme ich podrobiť nejakým vedeckým metodám, analýza, syntéza, modelovanie. Ako by prebehlo UHPO v simulovaných podmienkach, ak by sa išlo štandardne a ak by sa nešlo štandardne? Napríklad to hniezdo. Keby ste trvali na vytvorení hniezda, malo by to vplyv nejaký na tých pacientov? Áno, nie, ja to dnes neviem povedať. Preto si ale myslím, že je to potrebné. Ďalšia vec. Možno nie som realista, možno si budujem nejaké vzdušné známky a urobiť nejaké podskupiny, pre ktoré štandardný postup neplatí a urobiť z nich nejakého takého rozhodovacieho pavúka. Čo ale určite potrebuje revíziu, je nástroj, s ktorými sa pracuje počas UHPO. Karta, triediaca karta. Roky vieme, že tá triediaca karta má svoje drobné mušky
A prešlo od jej prvého publikovania, ktoré bolo v roku 2008, prešlo 14 rokov a nikto sa tie mužky nepokúsil odstrániť. Neviem, kto je zodpovedný za to dať ten pokyn, že urobme to, ale myslím, že teraz prišla netvrdím, že teraz, ale asi je tá správna doba, kedy by sme sa mohli pozrieť na to zúbky. Za každých okolností? Áno, nie? Za každých? Ja neviem. Ja to dnes neviem bez tých analýz povedať. Čo s bielou vložkou? Písal niekto niekedy do tej bielej vložky? Čo som si všimla na UHPO v Spišskom podhradí, že minimálne posádky záchrannej služby písali záznam o zhodnotení zdravotného stavu osoby. Tá treba záznam alebo bielu vložku? No, to niekto musí rozhodnúť, povedať a navrhnúť, ako to robiť, aby to bolo user-friendly. Hej, aby sa nerobili duplicity. Aj biela vložka, aj záznam o zhodnotení. Daj to evidenčné karty. Hej, myslím si, že kto do nich písal, aj keby len na cvičení, tak vie, že je to zdĺhavé. Tak. Čo nás čaká? Prečo ten metodický pokyn? Prečo ten postup? A vôbec všetko potrebuje revíziu aj v kontexte činnosti UAPO. Je to, že nám do systému vstúpia zrejme nové typy posádok, na ktoré treba myslieť a ktoré určite treba zakomponovať do riešenia UAPO a prideliť im určité role. Respektíve rozhodnúť, ktorú rolu môžu, ktorú rolu nemôžu hrať. Hej. Určite nikto nebude chcieť, aby do hniezda išla BLS posádka. Hej. To určite nie. Čo je ďalšia výzva? Elektronizácia UHPO. Máme papierové verzie, ale už aj papierový záznam nám nahrádza tablet. Viete si predstaviť, že by bola nejaká spoločná platforma, na ktorej by sa vyslané posádky dokázali spojiť v rámci riešenia UHPO? Ja si to viem predstaviť. Jedna platforma s 2 kartami, na jednej by boli evidencie, kde by teda tým pádom úplne jednoducho bolo priradená, ktorá posádka kedy prišla, akú rolu dostala, či sa tá rola zmenila, nezmenila a ako funguje ďalej. A druhá karta s pacientom. Zachytila by sa celá cesta toho pacienta od triáže, retriáže, činnosti hniezda, odsunu, odovzdania. Malo by to aj jednu obrovskú výhodu, záznamy sa ukladajú na vládnom cloude. To znamená, nemusíme ani riešiť, kto je vlastne vlastníkom tejto dokumentácie. Lebo myslím, že ani to za tie rokuce, čo sú UHPO, nie je celkom jasné, kto je takým vlastníkom kariet triediacich. Hej. Tak. Čo si viem ďalej predstaviť? My sme videli, na Slovensku je momentálne, ako mám informáciu, približne 2700 záchranárov. Naozaj chceme, aby každý bol rovnako vysoko erudovaný práve v riešení UHPO. Nebola by lepšia špecializácia? V Čechách sme počuli, že majú špeciálnu posádku. Nebola by toto cesta aj pre nás? V každom kraji špeciálna posádka, ktorá by poznala všetky alternatívy a alternatívne cesty riešenia UHPO. A keď nie priamo posádka, možno, že na operačnom stredisku. Nejaký tím, ktorý by bol taký poradný pre toho veliteľa. Viem si predstaviť, že keď je... Kto má skúsenosti s UHPO reálnym? No veľa nás nebude, väčšinou máme skúsenia z cvičení. Viem sa vždy správne rozhodnúť. Môže mi poradiť. O tom to je. Takže keď svojho času môj kolega Maťo Žiak nazval UHPO, že určite hromada problémových otázok, ja by som to teraz premenila, že udalosť s potenciálom, hromadným potenciálom odpovedí. Ďakujem. A teraz prečo tá kazuistika? Čo som tým chcela povedať? Nepovedala som si nič o priebehu UHPO v Spišskom podhradí, ale tak message je, aby žiadna kazuistika nezostala iba kazuistikou. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.